Vážení slovanisti, ja vás vítam u 58. dielo podcastu. Od ich mikrofónov vás zdravím a ja, Paťo, čaute, Šimon. Čaute. A Maťo. Čaute. No a dneska sme tu po dlhšej dobe celá zostava. No ešte pre začiatko máme pre vás dva také, povedal by som, oznami, alebo upozornenia. Prvým je to, že možno to aj počujete, Obidv obidva, všetci trá, nie sme úplne v ideálnej kondícii. Ja som chorý, Šimon je prefúknutý a máte ma má nový strojček. To znamená, že to bude možno počuť na tom zázname, možno dosť určite, ale tak aj keď nie sme úplne na tom ideálne, tak vám chceme tento podcast nahrať. Takže by ste si toho mali vážiť a mohli by ste nám dať napríklad like a odber. To je podľa mňa celkom dobrá výmena. No a druhé upozornenie je také, že my sme vám pred pár mesiacmi, teda no týždňami dajme tomu, spomínali jeden istý projekt a ešte vám stále neprezradíme, že čo to je, ale čo vám prezradíme je, že to začína už 1. decembra. To znamená, pre vás to je o pár dní. Takže ak sa na to tešíte, alebo ste zvedaví, že čo to bude, tak môžete typnúť do komentára a nastavte si budíky, pretože 1. decembra začíname a uvidíte, čo to bude teda. Alebo je to veľké. Fajn, no a tento svoj monolog zakončím tým, že dneska nás čakajú konkrétne dve témy a to sú, to je zápas s Michalovcami vonku a potom, čo nás čaká do budúcna, to znamená program. Takže ja si myslím, že o zápase s Michalovcami by tam mohol niečo povedať Šimon. Tak zápas s Michalovcami sme nastúpili troška, máme problémy už v základe, keďže Tolič bol vykartovaný, Marčovi sa zranil vlastne na 21. reprezentácii, takže boli tam, musel tam prísť k nejaký nejakým pár zmenám v tej ligovej zostave, by som to nazval. Ta, a Bránke bol Trnovský, čiže nedostal, dostal, priestor konečne, alebo nekonečne, už dostával priestor v tej lige, dostáva čoraz viacej. A obrana štvorica bol Paušek, Kašia, Bajrič a Zmrhal. Tam ma troška prekvapilo, že nehral Lovat, keďže Lovat je myslím, že ešte vykartovaný na ďalší zápas proti Klasviku v Európe. A tak som myslel, že bude hrať, ale nehral nakoniec vôbec, ani minútu nedostal. A nakoniec sa nás na, teda, zmrhal na tom ľavom obrancovi prvý počas. Čo sa týka záložnej droj, do, trojice, tak hral Kankava, Savidis a Kucka. Tam teda mohol asi hrať Tolič, teda, ale ktorý bol na, vlastne vykartovaný, ostal myslím, že 5 žltých, nie vlastne 5 žltých, červenú kartu zápase, tak, že nemohol nastúpiť na zápase. Tam myslím, že tiež to na dva zápasy má, alebo na tri, teraz nie som si istý, dva alebo tri zápasy má stopku, tak tam tiež musím vlastne rátať do ďalších zápasov, že trojde nastúpim v lígovej zostave. A trojica útoku bola na začiatku Strelec, Čavrič a Barsegian. Tak, útok asi bol taký predpokladateľný, keďže ani Čavrič, ani Strelec nehrali a neboli ani, a neboli ani na levičke náhradníkov, myslím, proti vlastne Galante, Barsegian bol návičkým hradníkom proti Galante, ale tiež nehral nejak veľa, takže táto trojica bola troška očakávateľná asi na tom útoku. Čo týka tá teda priebehu zápasu, tak Slovan prvých 40 minút ten nebol nejaký dominantný v tomto zápase, ako sa očakávalo, keďže Michalovce sú na tom spodku tabulky, ale prvých 40 minút sa ne, nevyzrelo podľa mňa ako súboj prvého zo neviem koľka tým musela, proste, musel proste spod, s spodku tabulky, a Michalovce hrali veľmi otvorený futbal, čo ma prekvapilo, že proste nebetonovali, hrali otvorený futbal. Uh, snažili sa hrať kombinačne a mali aj v šance niekto nejaké, ale nakoniec len tú poslednú 5 minútovku záveru prvého počasu zvládol golami Strelca a Kucku. Prvý gol Strelca, Barsegian vlastne posunul a zmrhal a zmrhal parádno loptu na Strelca, ktorý to len tak doťukol tiež vynikajúci nábeh, časovanie nábehu, strelca bolo tiež famózne, takže 1-0, 5 minút dokonca. Aj keď do, tých, do, tých vlastne, do, tohto, do, tohto, momentu, podľa mňa Slovan nehral nejaký dominantný futbal a Michalovce sa dostávali po do tých šancí, do ktorých podľa mňa nikto nečakal, že sa budú dostávať, lebo mali tam nejaké šance, ktoré boli veľmi nebezpečné. A čo sa týka ďalšieho tak Kucka o 3 minúty na to vlastne lavačkou do ľavého horného rohu tam bola taká skrumáž, že Barsek to posúval na toho strelca, tam si Barsek vlastne pýtal penáltu a tamto aj sa myslím, že signalizoval, nejak som to hováral, že nech si nepýtal, nepýtal, tú penáltu nemal ale tam to nejak proste vyústilo, že Barsek si tú penáltu ešte pýtal, ale Kucka to závesil do to toho horného rohu Lavačko a bolo 2-0. tých posledných 5 minút bolo osnovno zvládnutý bravúrne, ale do tých, do toho golu strelca to bol taký vyrovnaný zápas podľa mňa, čo som veľmi nečakal, že proti Michalov centrem, myslím, že nevyhrali vo Fortuna, vo Nike tak e, to bol celkom výrovný zápas. Zpredka druhého polčasu, tak tam Slan už viac dominoval, ako v prvom polčase Michalovce, už neboli tak, ako e, nemali dosť síl podľa mňa na to, udržať také tempo, ako mali prvý polčas a do druhého počasia druhý polčas celý Slan dominoval a nedovolil Michalovci ničomu. ničom a udržal výsledok 2-0 a udr na vlastne, na, udržal si náskok 6 bodov na prvom mieste a vyhral 10. krát, tak sa nemýlim v rade proti Michalovciam tak, tak, 10. víťazstvo a sme blízko, blízko tej rekordnej, rekordnej šnúre tá je tuším, ak sa 12 plus 2 takže akože v jednej sezóne 12 víťazstv a potom ešte 2 na začiatku ďalšej ale nie som si 100% neistý takže tam nám zostávajú 4 zápasy aby sme ju prekonali a respektíve teda 3, no aby sme ju dorovnali a 2 zápasy, aby sme dorovnali aspoň akože jedno, v jednej sezóne čo chcem skretizovať sú podmienky na prvú ligu tie podmienky boli naozaj zlé. To ihrisko sa podľa mňa kvalitou blížilo pomalých pasienkom, ak to berieme trošku s nácazkou. A tam bol hlavný problém to, že proste Michalovčania to ihrisko neže zaliali, oni to, že preliali. Tam sa z toho stalo blato. A to ešte v takejto zime, neviem, no. Asi tým niečo Michalovčania chceli dosieliť, docieliť. Možno, že tie naše prechody nebudú až také, také rýchle, také, také, dobré, čo sa vlastne im aj darilo, pretože naozaj sme si koľkokrát nevedeli presne nahrať, respektíve tie nahrávky boli moc krátke, pretože s takým povrchom sa neráta. Ale teda nakoniec sme to zvládli a podľa mňa v ťažkých podmienkach s okolečenou zostavou myslím si, že môžeme byť asi spokojní. Mačo, ty si si ako užil zápas? Tak dôležité ďalšie víťazstvo, pokračujeme v šnúre. Hra, vrátili sa nám hráči z reprezentačnej pauzy, chvála Bohu, bez zranenia. Ale už je na tých zápasoch vidno, že hráčom sa až tak nechce, predsa len tam v Michalovciach bola veľká zima, čo som počul, že bolo tam blízko k nule, čiže takmer mrzlo a... a hráčom sa moc nechcelo, bolo to vidieť na tých výkonoch, ale uh, podľa ceste sme vyhrali, čo je dôležité. Uh, presadil sa uh, čo Juro som nečakal, on sa často akože nepresadí. Takže tak a ďalšie dôležité víťazstvo, teraz sa už asi treba iba nachystať na Clarksweek a pokračovať šnúre. Tak, tak. Čo ma trošku mrzelo ešte bolo to, že podľa mňa mohlo k tým niektorým stredeniam dojsť už skôr a mohli sme si nejakých hráčov trošku pošetriť, Preto sa len to riziko zrajenia je stále vyššie a vyššie ešte v, takomto, v takýchto podmienkach. Ale tak zase, keď sa pozrieme na tú lavičku, nebolo tam toho mocno. Aj to, čo stredalo prakticky okrem Blackmana, si úplne nesplňuje tie najvyššie požiadavky. Čo som trošku nechápal, ako už aj Šimon uh, povedal že Lovat ani len, že nezasiahol do zápasu, pretože tam si myslím, že kľudne mohol Lovat ísť aj cez spoločas hore na miesto, na miesto, neviem, či Zmrhala, alebo možno mohol ísť na miesto Čavriča, alebo Barsegiana, mohol ísť Zmrhal vyššie. Taktiež, keď už bol na hlavičke Božík, tak aby som mu tých pár minút závere dal, predsa len, podľa mňa je to lepšie možno, ako ten Šarany, no minimálne by mal väčšiu motiváciu na, to, na, na, tom ihrisku niečo predviesť, ale tak my sme si podľa mňa už ten zápas chceli len akože v pokoji dohrať. Ale čo by som chcel pochváliť, alebo koho by som chcel pochváliť, a to si myslím, že mi dáte za pravdu, je Martin Trnovský. Pretože toto bol naozaj výkon brankára Slovanu Bratislava. Výborný výkon, vychytaná nula, niekoľko skvelých zákrokov. Dokonca ešte aj, ak ste si, si všimli, keď tam boli také dva momenty, Jeden bola tyčka a druhý bolo, čo Vojtko vykopával z čiary. Keby, tam, keby to išlo v tom, prvom pr pr v tom prvom prípade do bránky, on tam tú nohu mal. Keby tam nebol Vojtko, on tam bol. Takže takto má chytať bránker Slovanu Bratislava a podľa mňa Trnok bude dostávať len viac a viacej pr príležitostí a možno by som sa nebal to potom na jar, tým, že tam ten program bude tiež nabitý, tak to akože rozdeliť rovnomernejšie, pretože predsa Trno má zatiaľ len 5 odchytaných zápasov, čo je spôsobené trochu aj tým zranením. Ale za 5 zápasov 4-0, aj keď to neboli nejakí skvelí súperi, ale proste 4-0 a jeden inkasovaný gol za 5 zápasov je podľa mňa veľmi dobrá štatistika a dúfam, že to Trnovi pôjde takto aj ďalej a že sa v budúcnosti, keď Boran odíde, stane to jednotkou Slovana. Pretože my tam máme teraz naozaj kvalitných brankárov. Ono sa to možno nezdá, ale za tam je potom ešte hrdina a ešte ten mladý bránker, nespovedne si teraz meno. Viem, že Šimon ho tu spomínal už niekoľkokrát. Myslím, že Mikloš, ale také, ne, Nech, nechcem meno, ale niečo také. A Mikoláš? Mikoláš možno. No áno, Mikul, Mikuláš. Mikoláš, čo chytá za, za, 19, alebo teda za, za, akadémiu. Takže, takže toľko asi odo k tomuto zápasu a teda chválime Trna a dúfame, že mu to pôjde takto aj ďalej. A teda momentálny stav, momentálny stav Slovana v lige je taký, že sme na prvom mieste s 38 bodmi, za nami je tam potom Žilina, ktorá má 32 bodov a potom Trnava s 30 a tak ďalej a tak ďalej. Čo ma nie že neteší, ale no, nie je to niečo, čo ma proste potešilo, je to, že Trnava a Duneska sa už prebijajú na tie horné priečky. Trnava 3. a Dunajská 4. Kraj sa na to pozeral, keď boli tuším 7. a 8. v jednej dobe. Ale tak. Taký je fotbal, no. Taký je fotbal, ale stále máme náskok proste na Trnavu 8 bodov a na Dunajskú stredu 11, takže tam si myslím, že o ten titul nehovorím, no, že sa nemusíme bať, ale máme tam zatiaľ celkom pohodlný bodový vankušik. Fajn. Ja tak ako si spomenul a ja musím s tebou súhlasiť proste po odchode Boriana máme vyriešeného brankára trno na to, že má že je fakt mladý, má len 23 rokov, tak si proste vie podirigovať tú obranu, to je veľmi dôležité, že má kontakt s tým mužstvom aj počas tej hry. Proste brankár by mal dirigovať to mužstvo a to on vie zarevať z tej brány, častokrát jeho počuť aj na ligových zápasoch, takže Takže to je super a určite si zaslúži viacej miesta aj v tej bráne, pretože tie výsledky, ktoré podáva, sú veľmi dobré a podržala nás aj teraz. Takže v tých prvých minútach mali Michalovce nejaké šance a, a vychytal ďalšiu nulu, takže musíme ho pochváliť a určite sa pýta do tej brány. Podľa mňa môžeme takto oslým mostíkom nadviazať aj na program, ktorý nás čaká len tak v rýchlosti máme tam ešte 5 zápasov do zimnej prestávky. Klaxvík, Ružomberok, Podbrezová, Lublana. A za mňa pokojne, nie, tak 4 zápasy, pardon. Nie 5? Tu chyba Dunajská streda. Hej, asi nejaká chyba. Je tam ešte Dunajská streda. A podľa mňa pokojne Ružomberok, Podbrezová by podľa mňa Trno zvládol úplne v poriadku odchytať. Čo odchytať? Podľa mňa aj udržať aspoň 1 -0. Takže tam si myslím, že by si môže Borian trošku oddychnúť. Určite, však e, potom po tom, čo sa stalo doma s Bazilejom, vlastne Aďo prestal chytať a jednotkou sa stal trno a proste dochytal tú sezonu a, a chytal dobre, takže e, keby neprišiel Milan Borian, tak e, tieto zápasy chytáva on a to istá Európu, takže, takže on, je, on je kvalitný Branka. výborný. Tak. Fajn. Šimon, ty máš ešte niečo k tomuto zápasu? A s ním. Tak môžeme asi prísť rovno na ten druhý bod nášho dnešného programu. A to je to, že nás čaká ďalší veľký európsky zápas. A to konkrétne nás čaká zápas vonku na Fajerských ostrovoch proti KI Klaksvíku. Pre tých, ktorí ešte nevideli, tak pred našim prvým zápasom domácim sme vydávali video predstavenie Supera o Klaksvíku, takže to nájdete na našom kanáli. Možno vám aj teraz vyskočilo hore v karte. No a ja by som chcel trošku vrátiť, neviem či rubriku, ale je teda niečo, čo sme nerobili už fakt dlho. Naposledy podľa mňa možno aj pred viac ako rokom. A to, že poďme si trošku zatypovať. A najprv ma zaujíma, že ako by ste zostavili tú základnú jedenásku. Môžete asi začať, kto chcete. Napríklad máte môžeš ty. Tak v bráne Borian, a potom uh, myslím si, že na pravú stranu obrany pôjde Cesar Blackman. Stoperská dvojica. Stoperská dvojica. Som si istý, že bude hrať Tyrich, ale neviem sa rozhodnúť medzi výmenom a Kašiom. Je to také, že obidva sú kvalitní obrancovia, predsa len Kašia už má svoj vek, ale stále ho vydávame na tých európskych e, zápasoch v základných zostávach väčšinou, alebo po väčšine, takže takže... Takže by si ne, ne, nešiel by si na troch? No, vidíš, to ma ani nenapadlo. Tak ako posledné zápasy sme odohrali v trojici. Posledné zápasy sme tak odohrali. No tak v tom prípade, keby som išiel na troch, tak teda Bajrič, Kaši a Vimer, e, tam toho ľavého wingbacka by som dal Jarda e, Zmrhala, lebo on teraz ide hore, čo sa týka formy, fakt darí sa mu v zápasoch. A Lavad je mimo, takže... Ale je mimo, ten je vykartovaný žiaľ, takže ten si nezahrá na fajerských a... Stred by som dal... Stred by som dal Kucka Kankava, alebo Kucka... Kucka Savidis. Alebo určite Kuca, a rozhodujem sa medzi Savidisom a Kankavom, ale je tam aj Markotovič. Je tam aj Markotovič. Teoreticky. A mne sa Tovičová hra páči. O, akože on je taký ofenzívny hráč skôr, ale ten stred si akože pekne. Takže niečo medzi, niečo medzi Kankavom a Tovičom možno. Tak nejak. O, tom Hore, Aleksandar Čavlič. A... Potom sú tam tie krídla, čo? Hm? No, krídla, kraje. Kraj. Kraje. No tak tam, kto? Vl ho máme zraneného, čo? Zostáva tam vlastne Barsegian, Strelec. Krian, Nino Marcelli. Potom Dasha. No, Nino je zranený. Potom na... Naša hrácka je útočná jednotka. Naša útočná jednotka, presne. Akože ten, ten výber tam je pomerne slabý. No. Vieš čo? Náhrad by som dal. čavriča, to som povedal. Uh, pravá strana Barsegian. Uh, na tých zápasoch Maka je to vidno v poslednej dobe. Pýta si tú základnú zostavu, zaslúži si to. Takže pravá strana Barsegian. A na ľavej strane by som... Uh, skúsil Nina Marcherio, pretože... No, ak bude v pohode. No, ale tak bude. Podľa mňa. Uvidíme. Podľa mňa Nino Marcelli a potom tam vlastne hore zostáva ešte David Strelec, ktorý by mal striedať, ale tu už tréner Weiss rozhodne za koho. Tak. Takže Je vlastne tak. 4, 3, 4, 3. Ok, a Simon, ty? No ja by som uh, bránkrať rovnako Borian tam asi nie o čom, ako je teraz akože zavaril možno Borian troška, ale zase je to Borian skúsený bránkar. Trojica, výmer Kašiak, Barič, tam sme vlastne hrávali v Európe stále, takže asi to by som nechal tak. kašia by bol v strede, teda kraje by boli Barič, výmer. Čo sa týka až zálohy, tak tam kraj asi Blackman a tam nemôžeme o čom, lebo uh, Lovad je mimo vykartovaný. A čo týka tak vlastne proti Lille si Kucka Savidis. A Kankava sedel, ale... Kankava je taký otázny, tam mňa zatiaľ, akože síce ako už je furt to bridge, proste odhrá to, čo má, ale neviem, ja by som možno dal viac šancu možno Savidisovi a dvojice, dvojici Savidis a Kucka. A tiež tam je teda Tolič, ale Tolič za mňa nepodáva výkon, aké by som si ja predstavil od neho, keďže tam, neviem, taký nejaký bezdušný príde taký čajový a takže dvojicu by som nám možno staviť, z Kucka v strede. A sa týka trojčleného útoku, tak tam by som možno nechal trojčlený útok, ako sme hrali proti Michalovciam, a to bol vlastne Barsegian, Strelec a Čavrič. Oni sa tam vlastne rotovali, Strelec uh, Strelec, Barsegian sa tam rotovali, išiel viac do zálohy niekedy, niekedy išiel do stredu. Takže možno by som to nechal tak, ako sme hrali proti Michalovciam, tu rotáciu tam bylo, oni sa rotovali proste raz, bol na Čavrič, na Strelec raz z Barsegian, takže môžem som nechal tak, že proste Barič, Kašia, Výmer, Sopery, záloha Blackman, Savidy, Skucka, Zmrhala v útoku, Barsegian, Strelc a Čavrič. No, a ja, na záver. Akože vy ste mi teraz dali pár chrobákov do hlavy, pretože mal som to už pomerne rozhodnuté, ale keď si tak vlastne uvedomujem, aj proti Lil to vyzeralo, že tá zostava základná je prakticky jasná a nejako neotrasiteľná do, doma, a bola akože veľmi prekvapivá. Teda aspoň za mňa. Takže čo, čo tak skúsiť Faričanov prekvapiť niečím nečakaným. No. Začneme asi možno podľa mňa najväčším prekvapením. A ja by som dobráni pokojne poslal Trnovského. Vysvetlím prečo. Nebude mať podľa mňa zase až tak, pra, až tak veľa práce. Ale čo som si všimol, že borian. Je proti, nehovorím že slabším superom, ale proti takým superom, že on má občas pocit, že niekto je možno slabší a dokáže si toho dovoliť až moc, čo je niekedy až na škodu. Videli sme to proti Mostaru, videli sme to proti Dunajskej strede. Takže ja by som dal kľudne šancu tomu trnovskému Nech má aspoň jeden ten, jeden ten európsky zápas, podľa mňa si ho zaslúži za tie roky, ktoré je v Slovane. Obrana. Ja sa stále rozhodujem, že či to chcem dať na štyroch alebo na troch vzadu. Ale tak pôjdeme asi na troch. Dáme tak klasická stoperská trojica. Bajarič, kaši a Blackman zmrhal. záložná dvojčka. Kúco no. musí byť. A ja by som dal priestor tomu Jabovi. Žab v minulom zápase proti Lil bol vlastne po chorobe takže hral len pár minutiek, takže ja si myslím, že kľudne môže dostať tú šancu. A teraz útok, no. Akože veľmi ma zaujal ten nápad so Starovcom, so starolcom stoličom, že dať ho tam. A ako celkovo, mať ty si ho vlastne dal do zálohy, ale akože celkovo ho skúsi do tej európskej zostavy dať, pretože predsa len klaxfík minimálne keď hral u nás, tak prakticky celý zápas odbránili. Alebo teda hrali vo veľmi ako takom stiahnutom bloku, keď bránili. Takže taký kreatívny hráč ako Tolič by sa tam podľa mňa kľudne hodil. Ale zase on môže byť možno aj tá, tá sila z tej lavičky. V nejakej 56. 60. minúte, keď už bude tá ich obrana unavenejšia, poslal tam Toliča, ktorý dokáže urobiť 1 na 1, 1 na 2 a urobiť ten rozdiel. Takže asi nechám tú ofenzívnu trojičku, tak ako Šimon, Barsegian, Strelec a Alexander Čavrič. Takže toľko za mňa. No a teraz poďme k tomu, jak som hovoril tiež, že čo sme robili naposledy veľmi dávno. A to je tip, ako zápas skončí jedného strelca a kto bude hrať zápasu. Máte môžeš začať. Tak za mňa výsledok uh, určite na našu stranu typujem, že vyhráme 3-0. Strelec Stačí jeden alebo kaž, každý každý gól. Sta, stačí jeden. Tak ta, ta, ta sme to robili v minulosti, takže stačí jeden. Jo. Tak uh, za mňa za mňa Aleksandr Čavrič a hrať zápasu to je ťažké, to je ťažké ale, ale dám, že Aleksandr Čavrič podľa mňa dá viacej ako jeden gól a tomu pomôže. Takže podľa mňa hrať zápasu Alexander Čavrič. OK, Šimon. Tak podľa mňa zápas, podľa mňa rozhodne 1-1-1 gol, lebo poďme sa na Classic proti Lillu. V Classicu, síce Lill mal 13 na 2 proti klasiku. 13 na 2 to bolo pre Lill, ale tam ten vietor bude hrať veľkú úlohu, pre klasik a ja pre proste ten vietor, aj tie poveternostné podmienky počasie tam bude rozhodne, v prospech klasiku, ktorý tam vie hrať a je zvyknuté na toto počasie, takže mňa to bude o jednom góle, keďže aj Lil remizoval 0-0 tam a Lil je proste super, ktorý stráca body veľmi málo. Zaujme to bude o jednom góle, takže ja som typoval, že 1-0 pre Slovan a golda tak tam určite čabriť podľa mňa, Čavriš, nejaká akcia z kraja prihrávka a to tam zakončovať bude podľa nejak pok- zo 16 a nejaký gól tam padne a hráč zápasu. K tak keď da gól, tak asi aj dá, bude hráč zápasu podľa takže Čavrič. Uh -huh. Jak Ja chcem teda upozorniť, teraz to pozerám a to podľa mňa veľa ľudí si nevedomuje. že Klaxvik už skončil v lige. Oni tu majú posledný zápas odhraný majú 9. proti Ljubljane. A čakajú, čakajú ich už do zimy len vlastne my a potom Lil. Takže oni budú oveľa oddychnutejší, ale zase nebudú mať takú vysokú zápasovú prax, takže ťažko povedať, či to je výhoda alebo nevýhoda. Pre nich teda. A teda ja typujem výsledok, fúha, ja pôjdem takou zlatou strednou cestou a dám, že 2-0. Go podľa mňa v streli, je to možno taká trošku zaujímavejšia karta, ale ja rado vidím tu nejaký, nejaký roh, odrazená lopta a ten jeho, tá jeho volej, ktorú on má naozaj výbornú. Takže nejaká tá volej od Jarda. A hráčom zápasu podľa mňa bude Ďuro Podľa mňa ovládne ten stred pola a môže byť teda rozhodujúcim hráčom a hráčom zápasu. Takže takto u mňa. Také trošku divokejšie, aj so zostavou, ale tak, tak mi to nejako vyšlo. Ináč ja by som chcel len pripomenúť, že Klaxik bude vlastne, môžem povedať, že oslabený. Ich najlepší hráč Frederiksberg je vlastne vykartovaný. V súboji s Lublenom sa vykartoval. Takže budú mať od toho vlastne tak, taký ťahač, alebo jeden z tých najlepších hráčov, môžem povedať, je najlepší. Je vykartovaný, takže si nezahrá, čo nám len hrá do kariet, takže len taká informácia. No a ak by ste, ak ste videli naše video, tak aj viete, že prečo je taký dôležitý pre nich, pretože my sme to vtedy spomínali. Alebo teda Šimon to vtedy spomínal v tom videu, predstavenie supera, takže si ho môžete pozrieť. OK. Takže myslím si, že sme asi už prebrali všetko. Či? Asi všetko. Takže čaká nás extrémne dôležitý zápas proti Klaxfiku, v ktorom si môžeme vlastne už uchmatnúť tu je postupové priečky, pretože momentálne sme na tom v tabulke tak že sme druhý a ak porazíme teda Klaksvík tak odskočíme Klaksvíku na 6 bodov čo sa za jeden zápas logicky dohnať nedá a takisto nás nevie dohnať ani Lublana a zároveň máme ešte nejakú tú nádej síce malú ale je tam na to prvé miesto a taktiež sme sa pozreli na zápas s Michalovcami a my dúfame, že sa vám tento podcast natočený v takých ťažkých podmienkach, v akých hral slovan v Michalovciach a v akých bude hrať aj proti Klaksvíku Páčil. A ak áno, tak nám nezabudnite dať nejaký ten komentár, like a odber, lebo to je to, čo našu tvorbu posúva vpred. Robíme to pre vás a pamätajte, že spolu sme slovan.